mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. Milé deti, drahí mladí priatelia, milovaní bratia a sestry, nebojte sa, neprišiel som v výmeni pána farára, len som tu na hosťovanie, na návšteve na chvíľočku. Túto svätú omšu chcem prežiť s vami. Slavíme druhú adventnú nedeľu. Moje meno je Ján Zavacký, pôsobím aktuálne ako kaplán v Starej Ľubovni, pochádzam z Levočina a tu na moji známi dneska krstia, takže chceme spoločne oslavovať Pána za dar nového krstu, dar dieťaťa. Vy, milí rodičia, krstní rodičia, drahí bratia a sestry, zhromaždili sme sa, aby sme boli svedkami krstnej slávnosti, pri ktorej sa duchovne znovu zrodí toto dieťa a stane sa dieťaťom Božím a členom Kristovej cirkvi. Vy, milí rodičia, prijali ste dieťa s radosťou ako Boží dar, lebo Boh je prameňom všetkého života. A teraz vo svojej nekonečnej láske chce dať vášmu dieťaťu nový božský život, aby mohlo žiť s ním večne. Aké meno dávate svojmu dieťaťu? Čo si žiadate od Božej cirkvi pre Noela? Milí rodičia, žiadate krst pre svoje dieťa. Tým beriete na seba povinnosť vychovávať ho vo viere, aby potom zachovávalo Božie prikázania a milovalo Boha a svojho blížneho, ako nás o tom poučil Kristus. Ste si vedomí tejto povinnosti? A vy, krstní rodičia, máte pomáhať rodičom plniť túto povinnosť. Ste ochotní im v tom pomáhať? Noel, Božia cirkev ťa prijíma s veľkou radosťou. V jej mene ťa poznačujem znakom kríža. Aj vy, rodičia, krstní rodičia, poznačte dieťa na čele znakom Krista, nášho Spasiteľa. Milí rodičia, drahí veriaci, drahí bratia a sestry, zúčastníme sa teraz nábožne na bohoslužbe slova, aby sme sa pred úkonom sviatostného tajomstva posilnili vo viere, aby sme spoločnou modlitbou vyprosili hojné ovocie sviatosti krstu pre toto dieťa. Modlíme sa. Všemohúci a milosrdný Bože, nedopusť, aby nám starosti o pozemské veci prekážali ísť v ústretí Tvojmu Synovi, ale nech nás dar nebeskej múdrosti privedie do spoločenstva s ním, lebo on je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. V ten deň z kmeňa Jeseho vzíde ratolesť a z jeho koreňov vyženie výhonok. A spočine na ňom duch Pánov, duch múdrosti a rozumu, duch rady a sily, duch poznania a bázne pred Pánom a bude mať záľubu v bázni pred Pánom. Nebude súdiť podľa zdania očí, ani nebude karhať podľa počutia, ale podľa spravodlivosti bude súdiť chudobných a podľa práva bude rozhodovať v prospech ponížených zeme. Zem udrie prútom svojich úst a dýchom svojich perí usmrti bezbožníka. Spravodlivosť bude pásom jeho bedier a vernosť opaskom jeho bokov. Vlk bude bývať s baránkom, leopard si ľahne vedľa kozliatka. Teliatko i lev budú žrať spolu a chlapček ich bude zaháňať. Krava a medvedica sa budú spolu pásť, ich mláďata budú vedno odpočívať. Lev z ťavôl sa bude krmiť slamou
Dojča sa bude hrať nad dierou hada. Do skrýšej vretenice siahne rukou batoľa. Nik nebude škodiť ani pustošiť na celom mojom svetom vrchu, lebo poznaním Pána bude naplnená zem, ako vody naplňajú moria. V ten deň koreň Jeseho sa vstýči ako znamenie národom. Pohania ho budú vyhľadávať a slávny bude jeho príbytok. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Rímanom. Bratia, všetko, čo bolo kedysi napísané, bolo napísané nám na poučenie, aby sme skrze trpezlivosti a útechu z písma mali nádej. Boh trpezlivosti a potechy nech vám dá, aby ste jedni o druhých zmýšľali podľa Krista Ježiša a tak jednozmyselne jednými ústami oslavovali Boha a Otca nášho Pána Ježiša Krista. Preto prijímate jeden druhého, ako aj Kristus prijal vás na Božiu slavu. Hovorím totiž, že Kristus bol služobníkom obriezky a záujmu Božej pravdy, aby potvrdil prisľúbenia dané Otcom a aby pohania oslavovali Boha za milosrdenstvo, ako je napísané. Preto ťa budem velebiť medzi národmi a ospevovať Tvoje meno. Počuli sme Božie slovo.
Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. V tých dňoch vystúpil Ján Krstiteľ a hlásal v judejskej púšti: Robte pokánie, lebo sa priblížilo nebeské kráľovstvo. To o ňom povedal prorok Izaiáš. Hlas volajúceho na púšti: Pripravte cestu Pánovi, vyrovnajte mu chodníky. Ján nosil odev z ťavej srsti a okolo bedier kožený opasok. Potravou mu boli kobylky a lesný med. Vtedy prichádzal k nemu Jeruzalém a celá Judea i celé okolie Jordánu. Vyznávali svoje hriechy a dávali sa mu krstiť v rieke Jordán. Keď videl, že aj mnohí farizeji a saduceji prichádzajú k nemu na krst, povedal im: Hadie plemeno, kto vám ukázal, ako uniknúť budúcemu hnevu? Prinášajte teda ovocie hodné pokánia. Nenazdávajte sa, že si môžete povedať: Naším otcom je Abraham, lebo vravím vám, Boh môže Abrahamovi vzbudiť deti aj z týchto kameňov. Sekera je už priložená na korene stromov. A každý strom, ktorý neprináša dobré ovocie, vytnú a hodia do ohňa. Ja vás krstím vodou na pokánie, ale ten, čo príde po mne, je mocnejší ako som ja. Ja nesom hoden nosiť mu obuv. On vás bude krstiť Duchom Svätým a ohňom. V ruke má vejačku, vyčistí si humno, pšenicu si zhromaždí do sýpky, ale plevy spáli v neuhasiteľnom ohni. Počuli sme slovo Pánovo. Drahí rodičia, krstní rodičia, starí rodičia, drahí hostia, milovaní bratia a sestry, drahí mladí priatelia, milé deti. Raz som tak čítal, nie že príbeh, ale takú skúsenosť jedného šoféra trolejbusu v nejakom takom veľkom meste. Ako tak bol jeden obyčajný deň v práci a prichádzal k jednému nástupišťu a videl, ako takí dvaja mladí chlapci utekajú o 106 na tú zastávku, že by stihli ten trolejbus, kto vie, kde šli. Jeden z tých chlapcov bol taký menší, pomalšie behal a ten druhý bol starší, väčší, dlhšie kroky zrobil, takže bol rýchlejší a tak si ten šofér povedal, že veď urobím nejaký ten maličký dobrý skutok, že trošku ubral nohu z plynu, tak pomaličky došiel tým trolejbusom na tú zastávku a oni ozlom krky behali, dobehli len tak. Ten prvý, rýchlejší, samozrejme vbehol do trolejbusu prvý a keď vošiel za ním ten jeho mladší kamarát, chlapec, menší, tak ten starší tomu mladšiemu hovorí: No vidíš, keby si ma nemal, tak by nám ušiel. A všimol si to ten šofér, počúval ten ich krátky rozhovor a tak si pomyslel a tak to napísal do toho článku, že to sme niekedy my takí ľudia, dospelí, starší, mladší, že myslíme si, že všetko je vďaka nám, že všetko je vďaka mne. A povedal to a sa mi to tak spojilo, tie slova, ktoré povedal, práve aj s týmto Božím slovom dnešnej druhej adventnej nedele, kedy počúvame v celom dnešnom evanjeliu iba o Jánovi Krstiteľovi. V tomto dnešnom nedeľnom evanjeliu nepočuli sme ani slovo od Pána Ježiša. Iba také apelovanie prípravy vlastného srdca od svätého Jána Krstiteľa. Pripravte cestu Pánovi. A veľakrát my si ľudia tak povieme, nie, že mal by si začať od seba.
Častokrát tak počúvame medzi sebou, že treba začať od seba, tak sa nechávame povzbudzovať týmito slovami, začneme od seba. A vidíme, že svätý Ján Krstiteľ riadne začal od seba, poriadne. A začal nahlas, pretože práve tieto slova, ktoré počúvame v advente, práve na toto dávajú dôraz. Začať od seba. A Ján Krstiteľ, možno to nebolo príjemné pre tých, ktorí ho počúvali, ale potreboval tú pravdu povedať. Začni od seba. Priprav cestu Pánovi. Iní evangelisti v evanjeliu opisujú ešte viac tých prvkov prípravy, ktoré máme absolvovať. Dnes evanjelista Matúš opisuje: pripravte cestu Pánovi, vyrovnajte mu chodník. Iní evanjelisti hovoria a doplňajú: každý vrch a kopec nech sa zníži, každá dolina vyplní a tak ďalej. Pripravte cestu Pánovi. Ján nám ukazuje, ako veľmi človek sa potrebuje snažiť a robiť všetko preto, aby Pán sa k tebe, k tvojmu srdcu dostal. To je práca človeka. A potreboval prísť Pán Ježiš medzi nás, na toto sa vlastne pripravujeme cez advent, na jeho príchod, narodenie, na túto pripomienku. A potreboval prísť Pán Ježiš medzi nás, aby nám povedal a potvrdil Jánove slova, a nie len to. Ako by nám tak potreboval ešte doplniť to Jánovo svedectvo, že to nie len človek je ten, ktorý má pripravovať cestu Bohu, ale že je to hlavne Boh, ktorý pripravuje cestu človeku. Boh je ten, ktorý vyplňa možno tie doliny, ktoré nedokážeme vyplniť my sami, ktorý znižuje kopce, ktorý dáva tú predchádzajúcu i sprevádzajúcu milosť človeku. Veľakrát Boh sa človeku prihovára, by sme si ani možno nevedeli predstaviť, že tak sa to dá. Veľakrát sa Boh človeku prihovára cez iných ľudí, cez hlas v našom svedomí, keď nás tak štipne, keď čo zrobíme zle. Boh sa prihovára k človeku. On pripravuje cestu k človeku, aby ho človek mohol prijať. Jeden kňaz tak spomínal, pamätáte si nedávno, pár rokov dozadu, mali sme tu vzácnu návštevu na Slovensku zosnulého pápeža Františka. Bol aj tu v Košiciach v Lokomotíve, nie stretnutie s mladými, možno ste tam niektorí boli. Že vraj, hej, ukazujú niektorí, že hej. A potom bol v Šaštine, samozrejme v Prešove a tak ďalej, na viacerých miestach v Bratislave. A po odchode pápeža zo Slovenska, po odlete preč, o pár týždňov mali stretnutie ten taký úzky organizačný výbor tej celej návštevy pápeža Františka tu na Slovensku. A chceli sa stretnúť, aby sa tak shodnotili, že ako to všetko dopadlo, ako to hodnotia a tak ďalej, tak to chceli si zosumarizovať. A ten kňaz hovorí takú skúsenosť, že jeden povedal toto, že ľudia boli šťastní, spokojní, prišlo mnoho ľudí do Šaštína všade. A potom na konci takého zdieľania jeden človek povedal, že ale Pán Boh pripravil to všetko najviac, v najväčšej miere. A doplnil, že Pán Boh sa postaral o počasie. Toto by človek nejako neprispôsobil, toto by nejako nevybavil, žiaden človek. A to mi tak sa práve prepojilo s tým pripravovaním cesty Pánovi, drahí bratia a sestry. Že veľakrát apelujeme na to, samých seba pripraviť na ten jeho príchod, čo robiť máme, ale nezabúdajme, a to nám prajem všetkým túto nedeľu si uvedomiť, že Boh je ten prvý, ktorý si pripravuje cestu k tebe, ku mne, ku každému z nás. On je prvý, ktorý sa chce s tebou stretnúť v modlitbe, na svätej omši, adorácii, v práci, cez človeka, ktorý mi ide na nervy. Nikdy nevieme, ako sa chce Pán Boh s nami stretnúť. Začíname druhý adventný týždeň. Osobne ja neviem, ako zbehol prvý. Hej. Bol prvopiatkový, sme mali do spovedania, včera sme mali odpust ľubovní, takže neviem ani, ako zbehol.
teraz hovorím za seba a nám všetkým prajem, aby sme možno ten druhý adventný týždeň a tie ďalšie, ktoré sú pred nami, aby sme ich nepremárnili. Aby sme naozaj tak dobre, zodpovedne pristúpili k tomu, k tej naozaj veľkej pravde, ktorú dnes nám opäť pripomína svätý Ján Krstiteľ. Hlas volajúceho na púšti. Na púšti, ktorú prežívame niekedy v našich životoch, v našom srdci, niekedy najviac vieme započuť Boha, ktorý hovorí, pripravte cestu Pánovi, pripravte mi cestu, lebo ja ju k tebe pripravujem. Toto hovorí Pán. Amen. Bratia a sestry, prosme nášho milosrdného Pána Ježiša za toto dieťa, ktoré má prijať milosť krstu. Modlíme sa aj za jeho rodičov a krstných rodičov i za všetkých pokrstených. Pane Ježišu, pre tajomstvo Tvojej smrti a zmrtvých vstania daj tomuto dieťaťu milosť znovu zrodenia v krste a začleň ho do Svätej Cirkvi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Sviatosťou krstu a birmovania z neho urob svojho verného učeníka a svedka svojho evanjelia. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pomáhaj mu k sviatosti života a veď ho do radosti nebeského kráľovstva. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, daj týmto rodičom i krstným rodičom živú vieru, aby boli dobrým príkladom pre svoje deti. Prosíme ťa, vyslíš nás. A teraz sa obráťme k svätým o pomoc.
Milovaní bratia a sestry, Boh sa rozhodol vodou krstu udeliť veriacim plnosť života. Pripomeňme si toto tajomstvo a spoločne sa modlíme, aby aj toto dieťa v krstnom prameni zahrnul svojou milosťou. Bože, Tvoja neviditeľná moc zázračne účinkuje prostredníctvom sviatostných znakov. Stvoril si vodu a mnohorakým spôsobom si ju pripravoval, aby nám naznačovala milosť krstu. Bože, Tvoj duch nech sa už od počiatku stvorenia vznášal nad vodami, a tak voda už vtedy dostala schopnosť posväcovať. Bože, Ty si potopou sveta vopred naznačil naše znovuzrodenie, aby v tajomstve jedného a toho istého živlu bol koniec nerestí a začiatok čností. Bože, Ty si Abrahámovým potomstvom dal suchou nohou prejsť cez Červené more, aby ľud vyslobodený z faraónovho otroctva bol predobrazom pokrsteného ľudu. Bože, Tvoj syn, pokrstený Jánom vo vodách Jordánu, bol pomazaný Duchom Svätým. A keď visel na kríži, z jeho boku vytiekla krv a voda. A keď vstal z mŕtvych, rozkázal učeníkom: choďte a učte všetky národy a krstite ich v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Sliadni na tvár svojej cirkvi. Milostivo jej otvor prameň krstnej vody. Nech Duch Svätý vloží do tejto vody milosť Tvojho jednorodeného Syna, aby z človeka, stvoreného na obraz Boží, sviatosť krstu zmila všetku nečistotu starého života a umožnila mu povstať z vody a z Ducha Svätého k novému detstvu. Prosíme ťa, Pane, nech skrze Tvojho Syna zostúpi sila Ducha Svätého do tohto prameňa, aby všetci, ktorí v krste umierajú a sú pochovaní s Kristom, povstali s ním aj k životu, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Milí rodičia a krstní rodičia, priniesli ste toto dieťa na krst. Dobrotivý Boh mu dá v tejto sviatosti nový život. Dieťa sa znovu zrodí z vody a z Ducha Svätého. Usilujte sa vychovávať toto dieťa tak, aby sa v ňom božský život stále zveľaďoval. Chráňte ho pred hriechom, lebo hriech ohrozuje Boží život v človekovi. Ak ste teda v duchu viery ochotní vziať na seba túto úlohu, pripomeňte si, že aj vy sami ste boli pokrstení. Zrieknite sa hriechu a vyznajte vieru v Ježiša Krista, ako v Neho verí cirkev. V tejto viere sa udeľuje deťom krst. Zriekate sa zlého ducha, aj všetkých jeho skutkov, aj všetkých jeho pokušení. Veríte v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna a nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého, v svätú cirkev katolícku, v spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný? Toto je viera naša, toto je viera cirkvi. Túto vieru vyznávame a ona je našou slávou v Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. My všetci sme teraz s vami vyznali vieru cirkvi. Chcete teda, aby Noel bol pokrstený v tejto viere?
Noel Jakub, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Otvor nám už svätá cirkev a objív dieťa, ktoré v vode znovu zrodil Svätý Duch Boží. Všemohúci Boh, Otec nášho Pána Ježiša Krista, oslobodil ťa od hriechu, znovu zrodil ťa z vody a z Ducha Svätého a začlenil ťa medzi svoj ľud. Teraz ťa poznačuje kryzmou spásy, aby si patril do tajomného tela Krista, kňaza, proroka a kráľa a mal večný život. Amen. Noel, stal si sa novým stvorením a obliekol si sa v Krista. Toto biele rúcho nech ti je znakom tejto hodnosti. Tvoji rodičia a príbuzní ti budú pomáhať slovom i príkladom, aby si ho priniesol nepoškodené do večného života. Amen. Príjmite svetlo Kristovo. Milí rodičia, krstní rodičia, vám sa zveruje toto svetlo. Dbajte o to, aby vaše dieťa kráčalo vždy vo svetle Kristovom ako dieťa svetla a vytrvalo vo viere až do konca. Tak bude môcť ísť so všetkými svätými v ústrety Pánovi, keď príde v nebeskej sláve. Vy, čo ste boli pokrstení v Kristovi, v Krista ste sa obliekli. Milí rodičia, teraz obetujte svoje dieťa nebeskému Otcovi. Bože, žehnaj naše dieťa, aby jeho život bol Tebe na slávu, jemu na spásu, nám na radosť a svetu na osoch.
Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Prosíme ťa, Pane, nech ťa uzmieria naše pokorné modlitby a obetné dary, a pretože sa nemôžeme spoliehať na vlastné zásluhy, pomáhaj nám svojou milosrdnou láskou skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, všemohúci a večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Lebo pri svojom prvom príchode sa uponížil, vzal na seba telo, splnil pradávne prisľúbenia a otvoril nám cestu do večnej spásy, aby sme pri jeho slávnom a velebnom druhom príchode dostali prisľúbený dar spásy, ktorý teraz tak bedlivo a túžobne očakávame. Preto s anjelmi aj archanielmi, s trónmi a panstvami a so všetkými nebeskými zástupmi spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Naozaj si, svätý Pane, a právom ťa chváli každé Tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko a ustavične si sromažďuješ ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala Tvojmu menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme Ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával Ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával Ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery.
Preto, Pane, keď slávime pamiatku spásonosného umúčenia Tvojho Syna i jeho slávneho zmŕtvychvstania a na nebo vstúpenia, akým očakávame jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Sliadni, prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom jej ženíchom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, so svätým Petrom a Pavlom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, Tvojho služobníka, nášho pápeža Leva, nášho biskupa Bernarda, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milosťou vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si sromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z Tvojej slávy v Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Boh nás tak miloval, že nám poslal svojho jednorodeného Syna za Spasiteľa. Preto sa osmeľujeme povedať: posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, poznám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, uder svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja.
Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Nie sú aby si vošiel do ústredia, ale povedz hlasu duši ústredia.
Modlíme sa. Pane, nasýtil si nás duchovným pokrmom, pokorne ťa prosíme, daj, aby sme sa účasťou na tejto sviatosti naučili správne hodnotiť pozemské veci a milovať hodnoty nebeské skrze Krista nášho Pána. Trošku zmeny, pochválený Ježiš Kristus. Oznámy by som vám prečítal. Nasledujúci týždeň máme zajtra slávnosť nepoškvrneného počatia, je prikázaný sviatok. Budú sväté omše ráno aj večer, o 8 ráno a potom o 18. V stredu by bola svätá omša rorátna ráno o 6. Štvrtok a piatok o 18. sväté omše a sobota, nedeľa ako bežne o 8. a v nedeľu o 8. a o 10. Úmysly v pondelok za farnosť ranná, večerná za birmovancov, v stredu ranná za zosnulého Andreja, vo štvrtok za požehnanie Marty Šimkovej, v piatok za zosnulého Štefana, Annu a Jána Šimkových, v sobotu za požehnanie Margity Zeleňákovej, v nedeľu prvá za farnosť a druhá za požehnanie Kataríny Bandurovej, ktorá sa dožíva životného jubilea. V piatok bude formulár svätej omše za zachovanie pokoja a spravodlivosti a budúca nedeľa je tretia adventná. V pondelok pred večernou svätou omšou by boli hodinky k nepoškvrnenému počatiu. Vo štvrtok pol hodiny pred svätou omšou bude kajúca pobožnosť. Ponúkam takú možnosť trošku sa zastaviť v tom adventnom čase. V piatok bude hodinu pred svätou omšou mariánske večeradlo. Milodary Bohu známi darovali 4x 50 eur, 2x 60, 90 eur a 2x 100. Pán Boh zaplať všetkým darcom. Aj Jankovi, pánu kaplánovi zo Starej Ľubovne, veľmi pekne ďakujem za možnosť, urobil mi voľno teraz na tú druhú svätú omšu. No a vám, Pálugovci, ste tu noví vo farnosti, tak nech si tak nájdete nielen svoj domov, ale aj svoje miesto tu v tom našom farskom spoločenstve. Včera bolo Mikuláša a bolo počuť, že aj som teda mal možnosť byť dolu, tak bolo to vidno, že bolo aj pekné spoločenstvo, aj deti prišlo viac ako minulého roku, takže má to úspech. A my sa chceme tiež vo farnosti trošku podeliť. A tak na konci svätej omše, nech sa páči, deti, príďte a zoberte si nejaký darček tiež od farského spoločenstva, tu nášho, od Mikuláša. Pán Boh záplať, drahí bratia a sestry, tak vám, tak či sa chcete postaviť, nie, môžete. Ako len chcete, ja vám ďakujem za to, že som mohol byť tu s vami, túto svätú omšu, aj pánovi farárovi za možnosť. Prajem vám zo srdca požehnaný advent, tento čas prípravy na Božie narodenie. Vždycky ja si tak sám pre seba najprv poviem, čiže začínam od seba, že čím lepšia príprava, tým krajšie sviatky. Aj keď niekedy máme tie kríže, ťažkosti, boje, ale príprava je dôležitá, preto pripravujeme túto cestu Pánovi, pretože On nám ide prvý naproti. Primite posilu Božieho požehnania. Pán s vami. Nech žehná matku tohto dieťaťa všemohúci Pán a Boh, ktorý vo svojom synovi, narodenom z Panny Márie, dáva kresťanským matkám radostnú nádej, že ich deti budú mať večný život. A keď teraz ďakuje za dar dieťaťa, nech jej dá milosť, aby aj so svojím dieťaťom neprestane vzdávala vďaky Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Nech žehná otca tohto dieťaťa všemohúci Pán a Boh, dárca života pozemského i nebeského, a nech mu dá milosť, aby spolu so svojou manželkou bol svojmu dieťaťu prvým svedkom viery Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Nech žehná tu prítomných krstných rodičov aj vás všetkých, drahí bratia a sestry, všemohúci Pán a Boh,
ktorý nás z vody a z Ducha Svätého znovu zrodil pre večný život. Nech im dá milosť, aby boli vždy a všade živými členmi jeho ľudu a nech vám uštedrí svoj pokoj Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v mene Božom.